Nie. Ale veď ešte by tu mali byť reťaze. Sláva! Budeme mať Vianoce! Tak je nádherný, nádherný. A nevidno, ale vôbec nevidno, že tam nie sú salónky a gule. vôbec, ale vôbec nevidno, len troška. No, len troška, ale len celkom troška nevidno. Troška celkom. Celkom vidno, že tam nie sú ani salónky, ani gule a to nie je ozajstný stromček. A tak nemôžu byť ani Vianoce. Ale ja chcem! Nemal si rozbiť gule. A ty si nemal zjesť salónky. Už zasa. Keď sa budeme vajiť, nedostaneme darčeky. Musíme byť dobrí. Veru nedostaneme. Keď Paľko príde a uvidí, že sme rozbili ozdoby a pojedli salónky, dostaneme pod stromček bitku. Mne niečo prišlo na Jaj, nie, nech ti to za zumu odíde. Z toho bude zas len zlé. A ty nechceš darčeky? Chcem. Tak vidíš, zachránime sa. Na stromčeku budú ozdoby a Paľko nič nezbadá. A keď nič nezbadá, dá nám darčeky a až potom zbadá. Čo to trepeš? Povieme Paľkovi, že musí nosiť okuliare a budeme mať Vianoce. Ty si šiši. Len rýchlo poď po ozdoby. To je krása. A nevidno, ale vôbec nevidno, že tam nie sú salónky a gule. Vôbec. Vôbec. Ale vôbec nevidno, len troška. Len troška, ale len celkom troška. Už viem, sviečky. A prskavky. Kocúri, boli ste dobrí? Dobrý. A čo je v tých balíčkoch? Vianočné darčeky pre mamu, pre otca a pre kocúrov, čo boli dobrí. Hej. Počkať. A to je čo? Darčeky dostanete až na Vianoce. Pod stromček. A kedy budú Vianoce? Keď bude ozdobený stromček. Už sú Vianoce, hurá, už sú Vianoce. Čo sa vám robí? Radšej mi pohľadajte papuče. Povedz ešte raz, keď je urobený stromček, sú Vianoce a dostaneme dary? Už áno. Prečo? Čestné kocúrske. Čestné kocúrske.
už sú Vianoce a ideme rozbaľovať darčeky. Počkať, aké Vianoce? Povedal si, že sú Vianoce, keď je stromček a dal si čestné kocúrske. Ale Dal alebo nedal? dal. Tak rozbaľujeme. Počkať, ten stromček je akýsi čudný, nie? Čo by bol čudný? Pekný je. A čo je toto? Salónka v kožušku. A toto? Koláč s hrozienkami. A toto? Modrá hviezda. A toto? Praclík. A toto? Čokoládová raketa. A toto? Bonbon s chvostíkom. A toto? Dračie zuby. A toto? No predsa sklenené gule nevidíš. Ty máš zlé oči a musíš nosiť okuliare. Takéto? A toto sú dve čokoládové gule. A ja ich už aj zjem. Nie, my sme kocúri a nie čokoládové gule. A ja som si myslel, že ste kocúri. Ale keď mám zlé oči, možno ste čokoládové gule. Nie, máš dobré oči, my sme kocúri. My sa nedáme jesť, my nechutíme. A budete už dobrí? Budeme. Až do Vianoc. A to je dlho. Dnes do večera. Nuž ale počkajte. A naučili ste sa vôbec dajakú vianočnú básničku pod stromček? Pravda, že naučili. Tak do toho kocúri. Aby sme v hanbe neostali. Krásny si, oj stromček, krásny. Škoda, že len v našej básni. Prskavky a sviečky žiaria. V kuchyni už kapra varia. Čože? Pídličky a nože. Kto chce, ten jesť môže. Vonku padá sneh. Nech. Veselé Vianoce, veselé! Hurá, hurá.